Hovorí sa, že vesmír a ľudská hlúposť sú nekonečné. V prípade vesmíru odborník nie som, ale na tú druhú otázku nám čiastočnú odpoveď ponúka naša hviezdna herečka Magda, ktorá tentokrát vystupovala a povedzme si excelovala v českých médiách. Kto ste o tento skvost prišli? Vypočujte si ho práve teraz. Fico potrebuje nalákať voličov neonacistickej strany Republika. Ja mám úctu k starším ľuďom a vážim si všetky celoživotné skúsenosti, no nemôžem prejavovať úctu k ľudskej hlúposti, arogancii a prízemnej zákernosti či nenávisti, ktorou táto osoba očividne prekypuje. Je zrejmé, že pani Magda má mentálne schopnosti na úrovni možno Joea Bidena v jeho najlepších momentoch a preto, hovorím to úprimne, sa na ňu nemôžem hnevať. Skôr mi je jej ľúto. Ako herečka by mohla vedieť, že keď sa v divadle zavrie opona, už ďalej nemusí pokračovať vo svojej role a môže sa niekde stiahnuť a užívať si život so svojimi najbližšími. Strápňovať sa v médiách, komentovať politiku z jej pozície a trepať takéto nezmysly, to už naozaj človeka ako takého dehonestuje. Bez toho, aby ho musel napádať ktokoľvek iný. Ak ste niekde v okolí pani Magdy, v dobrom vám radím, poradte jej, nech už si ide oddychnúť, aby sa z nej toľko ľudí nemuselo vysmievať, aby jej toľko ľudí potom za tieto jej prízemné urážky a nechutné nálepky nemuselo nadávať a aby si mohla svoju jeseň života užiť aspoň trochu dôstojne.